Amriková ostala bez lopty a tentoraz mierí do šance Pamela Tanková. Uvidíme, ako to dopadne. Ďalší katastrofálny záver. Neskutočné momenty pod Tatrami. Spartak 14 nad loptou. Odovzdala ju Tankovej, tá na Hudecovú. Rozhodla sa vystrať center, ale Amrikovú predbehla 16. Bieliková. Ale si vystrá z bieľických hráčov a gólovú konfrontu neposlala, alebo respektíve gólový pozdrav neposlala Jakubíkovej Pamela Tanková. Následne Trnavčanky len odkopom na druhú stranu, avšak Pamela Tanková sa nedala len tak ľahko z gola, išla neúnavne za loptou, ktorú jej v poslednej chvíli zablokovala obetavá hvízda. Dala v napätí, už by sa aj patrilo, aby to svoju vynikajúcu aktivitu dokázala pretaviť aj na gólový úspech. Solidný center priamo na bránku, aj keď Jakubíková mohla si to stiahnuť. Situácia sa bude teda opakovať. Priestor na reparát pre Spartak. Opäť aj tento center mal kvalitné parametre, avšak viac je tam dievčat v zelených dresoch. Lopta poslaná aspoň takýmto spôsobom za 16-ku. Lenže dovnútra ju veľmi rýchlo dostáva Antosíová. Pekná prihrávka a solidné hraničkové zakončenie. Ale ďalšie nedorozumenie v defenzívnych hradoch. A keď je Tanková pri lopte, vo väčšine prípadov to zaváňa problémom, ktorý ale nevyriešila druhým gólom v zápase Amriková. Pekná strela, ale len do pripraveného Marza bude sledovať svoje spoluhráčky, konkrétne Vejčíkovú, Tanková. Osobný súboj dopadol víťazstvom Pavlíkovej, tu sa dopredu rúti Tanková, vyskúšala svoju ľavačku. V nesprávnom čase došlo pádu Majanovej, ktorá sa ešte vylepší. Amriková, výborná výmena lopty z Orosy. Je tam ešte do partie Tanková. Tanková výborne sa pohrala so šilickými súperkami. Ale Tanková. Do otvoreného priestoru na Amrikovú. Tanková príliš lačne dala vzadu. Tanková už chcela strieľať, ale Šusteková ju stihla dostúpiť a napokon to bude vlastný gól. Nešťastná Ema Mintálová prekonáva svoju brankárku Jakubíkovú. Tak nakoniec nie, bola to stráca. Táto pokračuje, respektíve predĺžuje na Mikulkovú. Prihrávka do výhodnej pozície, strieľať môže Tanková, ktorá to spravila, ale Majanová je vpredu. Odvrátená lopta na Tankovú, ktorá vystrelila a ukázala nám zaujímavý strelecký pokus. Hurcovaná bubnovaním a je z toho predsa gól na 6-0. Žilinčanky už totálne rozložené. Pamela Tanková rozširuje menný zoznam trnavských strelkyň v tomto dueli. A stalo sa tak v 70. minúte. Tanková.
zaradí medzi ostatné hráčky do pokutového územia. Kontrolovať bude Pamela Tanková. Pekný pokus, prepad na zadnú črť, ale bez zakončenia na bier. Nešla do prihrávky na pravé krídlo. Spartak to vyskúša. Tanková. You're simply the best, better than all the rest. Pamela Tanková. Better than Vychodila aj Tančokovú. anyone I ever met. Ooh, I'm stuck on your heart. A I hang on every word you say. Tanková. Oh, tear Na poslednú chvíľu prestrčila loptu Zacharovej. Prešovskej 16. bola aktívna najskôr. Jobová, po nej sa vyznamenala Berešová, ktorá už bola prikázka na túto strelu. V 31. minúte Trnava ide do vedenia 1-0. Takto odvracala Jobová loptu. Tanková si ju však na hranici 16 spracovala, dala si ju na silničnú nohu a nedala šancu Prešovskému Tatranu na úspešný zákrok. Zacharová. Tanková nebola obsadená. Bude z toho? Nebude. Tanková. Rozhodovala sa, čo urobí s loptou. Poskytla ju Rossi. Majanová. Dostala sa k centru. Zaklone sa 10 sekúnd. Tanková. Tanková. Majanová z pravej strany. Pred 16-kou to vyskočila Tanková, ktorá prichádza o loptu. Bučková však začala špekulovať. A to sa jej nevyplatilo. Tanková s loptou vo svojej moci. Pamela Tanková a jej aktivita číslo nabrať rýchlosť. Tanková mierí loptu do ohňa. Tanková. Pamela Tanková môže pridať druhý gól. Tesne v poslednej chvíli prišiel. Tanková nechcela sa nechať zahambiť a určite tam bola. A toto je teraz momentálne reálny obraz. FC Spartak Trnava úspešne obhájil prvenstvo zo sezóny 2022-23. You're simply